že ten príbeh, ako príde Ježiš a povie oslavené rány. Že za tú bolesť sa nemusím hanbiť. Takže preto to pochopenie príbehu. Aj keď pochopím príbeh svojej mamy, tak paradoxne ju budem mať radšej, lebo zistím, že možno, že aké veľké veci dokázala. A to, že viem milovať, alebo že mi záleží na druhých ľuďoch, tak myslím si, že keď toto mám a tužím po láske, tak to hovorí, tá mama to zvládla. Že to bolo dosť. V tom jej príbehu. Na to by sme my boli v pohode. Tak si sa vynašiel. Áno. Presne. Tak mne sa napríklad páči, že Parzivalová mama vlastne tu povedala veľmi pekne: áno, ty si moje potešenie, môj syn. Že akože v tejto jednej vete sa tak hovorí o tom, že ho prijala, mala z neho radosť, povedala si, že proste mám syna, výborné. To, čo si ty vlastne spomínal, tak akože v tejto jednej vete to je také úplne že jasné. A máme tu hneď potom ďalšiu vetu, hej, ktorá hovorí aj o tom, hej, že to sú tie, čo som v tom úvodnom inštruktážnom videu, ten obraz ukazoval, hej, také tie černé frkance, hej, cit k chlapcovi hojí jej rany. Hej, že to je to, že začala si niečo cez toho svojho syna aj kompenzovať. Hej. Ale by som povedal, že dneska by sme mohli povedať, hej, že keď sa Zuzka nemiluje, to je ten taký ten náhradný partner, nie? Že si tam prieme, že ideme, že nie je to rodičovský vzťah, ale začne to byť skôr ten partnerský vzťah. Hej, že si cez toho svoje dieťa niečo doplňam, čo mi chýba napríklad u partnera. Hej. To nie je to mierne strašne, ale v jednej knihe som čítal, že to býva až 30-40% ľudí, ktorí to takto majú. Tak zase, že to je veľmi bežné v princípe. Že keď ten rodič ostane sám, tak on potrebuje niekoho, hej, že je to veľmi ťažké a proste spraví spojku s nejakým dieťaťom, možno s tým najstarším, hej, že spraví ju, že pomáha mu to, hej, že nejak fungovať, mať nejakú oporu a tak. Je to zaťažujúce pre to dieťa, samozrejme, ale deje sa to. No a zároveň ako keby... Takže ako tá Parzivalová matka vytvorila ten svet? Hej, že v podstate že trošičku, aby si toho chlapca priputala. Hej, že vlastne to je ten poznanie jej príbehu. Že muž jej zomrel ako rytier, tak čo sa najviac obávala? Straty. Že aj on sa stane rytierom. A ako by ho mohla najlepšie stratiť? Že sa stane rytierom. Hej? Takže vlastne rytierstvo, ako to bolo, sa nesmie spomenúť. Hej? Nesmie sa o tom rozprávať. Hej? Všetko, čo by mohlo naznačiť, sa musí odstrániť. Vytvorila istý bezpečný svet. Hej? A to je možno to, čo si ty, Zuzka, hovorila, že o tom bezpečnom svete, že matka vytvára bezpečný svet. Hej? A zdá sa, že aj keď tu si trošku niečo kompenzovala, že napriek tomu pre toho Parzivala to bol bezpečný. Prečo ten bezpečný svet je taký dôležitý? Presne kvôli tomu, že kvôli tej dôvere, ktorá je akoby ovocím toho, hej, že môžem veriť sebe, môžem veriť druhým, okoliu, nič sa mi nestane, môžem ísť ďalej do života, nemusím sa báť. Takže keď nemám dôveru v sebe, nedôverujem svetu, druhým, znamená, že moc ten bezpečný svet nebol vytvorený, mohol by som aj takto prečítať? Niečo sa tam asi stalo. Hej. Okay. Takže je dobre pochopiť, že čo? A potom odpustiť? Možno nemusíme, že hneď, akože určite je to cesta, väčšinou, že keď rozumieme tomu, že čo je, tak ako keby, ak je odpustenie pocit aj, tak vlastne sa môže dostaviť potom, že po tom pochopení. Ale že to pochopenie je vlastne kľúčové. To je vlastne ten, by som mohol povedať, že ten príbeh. Veľmi ťažko sa odpúšťa, keď neviem stále, že čo, a vnímam viac to zranenie, tú bolesť, ako to nejak v takom širšom, že by som tomu rozumel. A tak zdá sa aspoň pre mňa osobne, že veľmi dobre bol ten cit použitý na to, aby vytvorila ten bezpečný priestor. A taký bočný produkt bol v tom že vlastne neskôr mu trošku toho Parzivala tak pribrzdilo do toho, aby išiel do toho života. Presne tak pribrzdilo.
Pribrzdilo. Takže môžem to tak zjednodušiť, že v tých prvých rokoch je tá mama mimoriadne dôležitá. Možno to nevadilo, hej, že toto všetko, čo tam bolo, že v tých 3 rokoch, že dieťa malo plnú pozornosť, bolo super, hej. Asi od neho nevedela získať to všetko, čo potrebovala v tom čase do tých 3 rokov.